bratia z obidvoch strán, vzácni priatelia. Najvážnejší krok v živote o niekoľko minút urobíte, kedy, milý priateľ František, nebudeš prísať svojim rodičom, ani milá priateľka Monika svojim rodičom, ale ty, Ferko, Monike a Monika Ferkovi. Prečo to pripomínam? Pretože naše mamky, mamulienky dakedy sa nevedia rozlučiť so svojím dieťaťom, teda s dieťaťom, mužom, ženou. Prišla raz jedna matka: ja nemôžem žiť bez syna. Čakaj, mamko, na to. Emil prišiel vám pred oltárom. Či Gitke? Tá Gitka, ja nemôžem bez ňou žiť. To ja do pani urval ešte horší. No čakaj sa, vy máte muža? Či vy so s Emilkom špice? To ja mám muža. To čo chcete od Emilka? Emil zdieľaš? A baba do krevy vyše nedorezol. Zmražená, jak pred operáciu, keď idú rezať, jak keby dostala narkózu, vytratila sa, lenže ďabol sa z nej nevytratil. A dovtedy rypala, kým Emilko neprišiel mamu cicať domu. No, teda ho primojkala, jak primojkané celé. Sa rozišli. No dali aj jej. A ani tak mne sa nepodarilo, jak sa podarilo, mal som dvoch kaplánov a jeden malý, bol taká malá hrúdka, ale samý sier, samý tvár. A on iným spôsobom, moja taká búrka, peron, však už sme poznať. Ale sám ten bol taký tichý dáš, dáva vzrast. A dosť na tom, že Emil presvedčil, že skutočne pochopil, že nie maceri prišiel, ale žene, a teda patrí žene a už aj dieťaťu. A jak sa to dobre skončilo, to ja som na toto všetko už tak položil, na tú budovu nešťastnú. Tak Emil Pozlatý vyznal si pred pánom kaplom predo mnou, že máš Gitko rád, Gitka, že teba, máte dieťa. A najmenší trest, aký ti dávam, že od matere pôjdeš aspoň na tretí chotár bývať. A Vera, keď chcel dokázať, že hovorí pravdu, že má ženu rád, že má decko rád, a nie, na tretí chotár, on na 15. chotár pošol. Až do druhého kresu bývať. 3 do 3 mesiace, alebo 4, až revajúca. Bo ja som dal mu toto. Nebudeš sa modliť, ale za pokánie dostaneš, že v takej materi nepôjdeš 2 roky. Tak keď mi bude tak nedobre, pán veľkomožný, odo mňa jak sto ďablo. Čo ja za veľkomožný? Ja nič nemožný. Vy ste veľkomožná, pani Roši rozbiny. Keby skracili, jedna poloka. Babo, ešte pol slova a 5 roky. Jak ja potom babe povedal. Tá už netrebalo ani metru brať. Jak u nás fani pošla, ja neznám, či predkom, či zadkom. A
jak włoż. Kiciu maminu. A teraz, jak prišli, medzi tým mali druhé dieťa, a prišli po 2 rokoch, dodržali, prišli na návštevu. Ja, táto už nie ten antikrist švekra. Ale svatá švekra. Ešte dobre, že ich nevyložila na oltár a neprikryla ja na Bože celo, alebo do Božoho hrobu so faťolou. Tam tu ešte volá, tá sieťka. Ona tam má troška také. No. No dobrá, predobrá matka a švekra. Ja už ju chcel za svatu vyhlášiť. A do dneska krásne žijú, navštevujú sa. A ešte som im dodal. Žiadne bazletky kamarátske. Bo koho hadu štipne, to 6 listy boli, nie? A keď demol švekra, to, viete, to ľudia nevesty vydumali, že bola jedna dobrá švekra, ale bola v lese. Prišla búrka, Perúni zabila. Dobre švekry. Ale švekry znajú na nevesty. Že bola jedna dobrá nevesta, ale bola s mužom na fotbale, drevená tribúna, národa kopu, tribúna ešte polavala, zabilo nevestu. A ju zasypalo. Takže nie dobre svokry, nie dobre nevesty. Jest dobre svokry, jest dobre nevesty, lenže prosím, drahí rodičia z jednej, z druhej strany, raz navždy sa rozlúčte s Ferkom a s Monikou. Bo doteraz platil otca svojej, matku svoju, ale odteraz už Feričku. Cti Moniku svoju? Moničko, cti Ferka svoju? Potom dlho nič, 3 kopy šena, zaž dlho nič, až potom otec, mama, jedna i druhá. Drahí rodičia, nehnevajte sa, ale tak to je a tak to byť musí. Lebo ináč by sme neudržali mladých. No a preto, ja viem, hoci mi je už sucho, ja viem za co lignú, a že vy, to neváham, už mi neostáva, že teraz som vás tak dobre postriasal, či ostanete, keď nie ešte môžete ísť. Páči, rozstúpte sa. až neboda moja. Ešte ju máte v rukách. Ale o minútu s Bohom, šteboda moja. A preto mi už neostáva nič iné, len vám popriať. Aby dobročí Pán Boh dal, aby ste sa o minútu dobre rozhodli. Tak, ako som povedal Feričko. Monička, matka, Feričko, Moničko, matka, nikto druhý. Lebo od tohto rozhodnutia záleží celá vaša budúcnosť. Celý váš budúci život. A Ferku, kamaráci z Mokrej štvrti s Bohom, do roboty, z roboty prvým autobusom alebo perším bicyklom ku Moničke a ku Moničkátom a ku Feričkom. Keď vám Pán Boh požehná, ja verím, že hej, to bude problém. No, a Monika takisto. Po druhé, nech dobročí Pán Boh dá, aby ste sa tak mali radi celý život, ako sa máte radi teraz. Moničko, keby si mu teraz povedala, na co si také drahé Gerbery, myslím Gerbery si to volá, nie? Na co si také drahé kupáš, aj si mohol ísť na Čerhov, ešte by sa zašpívať čerhovské, tie čerhovské chlapci zašpívajú.